s programom dnešného zasadnutia. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení, správa o výsledku kontrol a kontrolnej činnosti, plán odpadového hospodárstva, doplnenie člena do sociálnej komisie. Máme tu žiadosť o odkúpenie pozemku, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Jozefa Baláža a pána Dušana Hudeca. Bol si aj minulé, áno, ale keďže nás je tu menej, dobre, Dušan. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Martina Sikorová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení bola vykonaná 12. septembra. Uznesenie číslo 38 z roku 2019 je zatiaľ v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku o výmere 38 m štvorcových za cenu 1,5 eura za meter štvorcový z dôvodu hodného osobitného zretela, ktorý spočíva v tom, že novovytvorený pozemok tvorí súčasť dvora rodiny Katerincovej. Zmluva bola podpísaná 19.6. Dňa 31.7. prišlo rozhodnutie o prerušení konania, ktoré bolo doplnené. Uznesenie číslo 46 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zriadenie vecného bremena na priznanie práva uloženia a užívania inžinierských sietí v rozsahu vymedzenom geometrickým plánom číslo 35 z roku 2019 zo dňa 22.3. vyhotoveného firmou 9G, úradne overeného okresným úradom Senica katastrálnym odborom dňa 1.4.2019. Zmluva bola dňa 17.6. odovzdaná na okresný úrad katastrálny odbor, ktorý konanie prerušil a žiada vyhotovenie dodatku k zmluve, ktorý je toho času u západoslovenskej distribučnej na podpise. Uznesenie číslo 49 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcely registra C číslo 1026/1 vo výmere 109 m štvorcových a z parcely registra C číslo 1026/4 vo výmere 28 m štvorcových Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Aline Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcových podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017 vypracovaného Petrom Bilickým. Uznesenie číslo 50 z roku 2019 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu z parcely registra E číslo 1008 zastavaná plocha, diel 1 o výmere 61 m štvorcových, vzniká novovytvorená parcela a z parcely registra E číslo 1019/2 ostatná plocha sa odčlenuje diel 10 o výmere 62 m štvorcových podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017 vypracovaného Petrom Bilickým. Uznesenie číslo 77 z roku 2019 jednalo sa o program rokovania obecného zastupiteľstva dňa 5.8.2017, ktoré obecné zastupiteľstvo zrušilo. Uznesenie číslo 78 išlo o program rokovania obecného zastupiteľstva, kde obecné zastupiteľstvo schválilo nový program rokovania. Uznesením číslo 79 boli schválení overovatelia. Uznesenie číslo 80 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení. Uznesenie číslo 81. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmenu rozpočtu číslo 3 z roku 2019. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure berie na vedomie kontrolu uznesenie s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 38 až 46 z roku 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem.
Teraz odovzdávam slovo pani kontrolórke, ktorá nás oboznámi so správou o výsledkoch kontrol. Nech sa páči. Dobrý večer. Dala som do zastupiteľstva tri správy. Tá prvá, tá už bola minulá, ale tým, že som ju dala neskôr, tak ste ju mali neskôr. Doteraz teda bolo času na to si to naštudovať. Ja k tým dotáciám môžem iba to povedať, že jak vo VZN som našla pochybenia, ako nie je to dobre nastavené, zmluvy nie sú dobre uzatvorené. V správe 42 tam som kontrolovala dva subjekty. Jeden subjekt bol občianske združenie Juránek. Vypísala som to tam, myslím si, že dosť podrobne. Napísala som, čo žiadosť obsahuje, čo žiadosť neobsahuje. Pri vyúčtovaní tej dotácie podľa ešte vtedy platného VZN-ka je na 2006, lebo pri zúčtovaní za rok 2018 došlo tam v priebehu roka k prijatiu ďalšieho VZN, čo teda je aj trošku také nešťastné riešenie, lebo tam už boli trošku iné tie podmienky aj potom pri tom zúčtovaní. Takže aj ten žiadateľ potom nevie, či sa má toho prvého VZN-ka držať alebo toho druhého. Napísala som tam do tabulky aj vyúčtovanie, aké tam boli. Zosumarizovala som to. V zmluve boli nastavené dotácie pre občianske združenie Juránek. Tam boli náklady na celková výška dotácie 5500, náklady na opravu 1000, nástrojové vybavenie 600, účasť na folklórnych predstaveniach 900, materiálne 3000. Ja som to potom aj zhrnula a ten výdaj tam bol pri doprave napríklad o 142 euro väčší, iné nákupy, vypísala som, ktoré 225 neboli v zmluve, hudobné nástroje boli v menšej miere čerpané, ako bola tá príjem, ale jak to bolo stanovené, a účasť na folklórnych podujatiach, kde bolo daných 900 euro, tak tam to nebolo ničím vydokladované. Nie je úplne jedno, na čo a koľko ako poslanci dotácie dáte. Mne sa jedná len o to, že tie dotácie majú v zmysle obce nejaké náležitosti. Má to byť zúčtované tak, aby to bolo v súlade s účtovníctvom. Keď ja nájdem platby, ktoré boli platené na faktúru alebo na vydajke a nie je o tom doklad alebo prevzatie, že ten dotyčný ich ozaj v skutočnosti prevzal, tak je to veľmi zvláštne, chcem povedať teda, že nepreukazateľné, tak ako hovoril zákon o účtovníctve, malo by to byť tak preukazateľné, aby ten človek, ktorý to chytí do ruky, mohol povedať, že áno, ten výdavok bol tomu a tomu dotyčnému preplatený. Toto v tomto prípade nebolo, ja som to tam napísala. Čiže hovorím, mne nejde o to, komu dávate, koľko dávate, mne ide len o to, aby legislatíva bola dodržaná. Na to som tu. Takže to je Juránek. Správa bola poslaná včas, námietky z obecného úradu k tejto správe neprišli. Návrh opatrení, ktorý som dala, aby sa upravilo VZN-ko, aby sa upravila zmluva, neprišli. Takže kontrola je ako sa minula účinku. Červený kríž poberal taktiež dotáciu, ale v žiadosti bol napísaný miestny spolok Červeného kríža, čo nie je právny subjekt. Slovenský Červený kríž, územný spolok Senica má právo čerpať dotáciu. Miestny spolok Červeného kríža sú dobrovoľníci,
ktorí teda samozrejme, že túto činnosť vykonávajú, ale nemajú právo ako právny subjekt toto žiadať, čiže toto došlo úplne k pochybeniu, že sa teda dala dotácia niekomu, kto nemá, pretože aj podľa slov pani riaditeľky zo Slovenského Červeného kríža z Osenice, žiadosti žiadajú oni, to isté urobili v Kútoch, však aj tam to kontrolujem, žiada to Senica, obec to vyplatí Senici a Senica tie výdavky preplatí tomu miestnemu spolku. Taký by mal byť postup. A zúčtovávať sa to zase zúčtováva tak, že sa to pošle miestny spolok, tie bločky alebo tie výdaje, ktoré má, dá miestnemu spolku Senica a Senica to vyúčtuje obci, lebo ten je právne spôsobili na to. Čiže tuto to bolo vyplatené niekomu, kto teda nemal na to oprávnenie, aby tie peniaze žiadal, aj keď zase hovorím, nespochybujem prácu Červeného kríža, nemám nič proti im aktivitám, ale zase to nie je v súlade so zákonom, aby nikto nebol na pochybách, že ja som tu proti niečomu, alebo som tu spiknutá s pani starostkou. Proste iba som pozerala tie dotácie, či sú tak zúčtované, jak by mali byť. Keď by sme išli úplne do detailov, čo som ani v správe nepísala, slovenský ten miestny spolok Červeného kríža uviedol IČO spolku Senica, čo je podľa mňa, nechcem povedať, že falšovanie, ale je to ako nechápem, jak môže si niekto prideliť, prisvojiť toto IČO, čiže to tam tiež nebolo dobre. Všetko som to v tej správe vypísala, bločky tam boli preukazované, bolo tam pochybenie, lebo v zmluve bolo napísané, že sa im to pošle na účet. Bolo mi vysvetlené z obecného úradu, že sa im to nedáva na účet, lebo to tam javili, že sa to neskoro zúčtovávalo, alebo sa to všelijako zúčtovávalo, takže im dávali až, im potom preplácali tie skutočné náklady, až si predložili bloček. Ale keď to zase berem podľa toho, čo je nastavené v zmluve, keď je v zmluve napísané, že sa im to má dať vopred na účet, sa im to malo dať vopred na účet a inak to ošetriť, aby predkladali také doklady, ktoré budú relevantné a preukazateľné. To je zle nastavené v zmluve. Opäť ten istý prípad ako Juránek, tam mnoho vecí chýba. Ja som to aj vypísala v tej správe, to tam máte, že čo zmluva obsahovala a čo by mala obsahovať, čo tam nie je. Ja som to tam podopisovala, aby teda poslancom to bolo jasné, že o čo mi presne ide. Takže tiež je to tak zúčtované, no a vôbec sa teda tá dotácia miestnemu spolku nemala dať, mala sa dať tomu spolku Senica a táto mala zúčtovávať. Pani riaditeľka hovorila, že ako už väčšina teda týchto miestnych spolkov o tom vie, vedia, že tam si majú peniaze potom pýtať a oni Senica to žiadajú od tých obcí, hovorím, to isté robia aj Kuty, tam si to žiadal ten miestny spolok Senica a oni im dali na to peniaze. Takže toľko, čo sa týka týchto dvoch subjektov. Ja som zase tu v tabulke vypísala, že na čo, koľkokrát boli peniaze použité, na jakú vzdelávaciu činnosť, na jaké posedenia, chýbali mi zúčtovaní prezenčné listiny, neviem, kto tam bol, neviem, kedy sedeli, boli len predložené doklady o nákupoch, ja som to v tej tabulke vyslovene vypísala, čo sa nakupovalo, dostali 1000 eur, minuli 714 033, čiže menej, ale to preukázanie, že kedy sedeli, čo sedeli, kto tam sedel, nejaké prezenčné listy, tým neviem, bolo im dané na vitamíny, posedenie, trikrát vzdelávacia činnosť, je, že 400 eur dostali, nevidím, aká vzdelávacia činnosť bola urobená. Tam není žiaden doklad k tomu, sú tam len za nákupy, že to potravín. Mali ešte na výživové doplnky 199 eur 68. Zase neviem, komu ich dali. Bohužiaľ, tento systém verejnej správy je taký,
pracovníci obecného úradu to vedia, keď dáva dotácie štát, tak veľmi detailne a dôsledne si pýta to zúčtovanie, kde bolo, čo bolo vydoložené. Čiže zase opakujem, nie je jedno, komu dáte, čo dáte, koľko dáte, ale zúčtujte to tak, aby to bolo v súlade so zákonmi. Takže to sú tieto dva subjekty. Potom ešte zase zaznievali hlasy, že teda len na nich som sa zamerala. Nebudem to už komentovať. Futbalový klub Borský Svätý Jur, urobila som aj tú kontrolu, tam to bolo trochu lepšie, pretože veľa peňazí čerpali na autodopravu, čo napríklad v prípade Juránka je len bloček, nie je tam odkiaľ sa išlo, kam sa išlo, čo sa išlo, s kým sa išlo, proste nič. Čiže aj to by malo byť súčasťou, keďže oni teda prezentujú to, že reprezentujú, čo ja to verím, našla som to, videla som to na Facebooku, áno, robia aktivity, je to chválihodné pre deti, všetko to beriem, ale nie je to zdokladované prezenčnými listinami. Napríklad aj v prípade Juránka ani jednu prezenčnú listinu som nenašla, alebo pozvánku, že boli na nejakom tom vystúpení, na ktorom ja viem, že v skutočnosti asi boli, hej, ale z dokladov to ja nevidím. Ja neviem, kto tam bol, ja neviem, s kým tam boli, kedy tam boli, to nie je vidno, nie je jedna pozvánka, jedna prezenčná listina z tých detí, jeden cestovný príkaz, že by teda išli tým autom odtiaľ tam a preto minuli, ja neviem, 400 alebo koľko peniazí, to nikde ja nevidím. Čiže pre mňa je to, no, môžem veriť, nemusím veriť. Futbalový klub to isté, ale s tým, že teda oni mali aj tú žiadosť lepšie vyplnenú, mali tam konkrétne podujatie, že kam pôjdu, čo napríklad u Juránka, tam to není vôbec. Nikdy dopredu nevedia, kam pôjdu, lebo určite mi povedia, že oni nevedia dopredu, ale tak niektoré aktivity sa opakujú, alebo teda dá sa to aspoň v nejakej správe, alebo kde. Zase tá zmluva, zase som to vypísala, čo tam nie je, zúčtovanie, cestovné, tam bolo 3500, napísala som tak, ako bolo, podpísané to bolo štatutárnymi, podpis príjemcu zase na vydávkovom doklade chýbal. Čiže oni síce urobili to, že teda zase dodržali zákon o cestovných náhradách a o účtovníctve vypísali, to kvitujem, vypísali cestovný príkaz, pekne to vypísali, bolo napísané odkiaľ tam, ale nie je tam zase doložené, kto tam išiel. Nie je tam, že ten, ktorý viedol, že tie peniaze fyzicky zobral, čo je podľa mňa dôležité, lebo faktúru vieme poslať, napísať, bloček tiež vieme, ale to, že tie peniaze niekto osobne dodržal, keďže to nejde cez účet, to sa dá iba v prípade hotovosti na ten výdavkový pokladničný doklad. Nebolo. Takže tu som aj napísala, boli priložené cestovné príkazy naozaj za každý mesiac. Cestovné nebolo vyúčtované v súlade so zmluvou. Tu som napísala, lebo zase mali napísané v zmluve, že ja som to tu vypísala do takých bodov, že cestovné mali 3500, 2000 platy rozhodcom, 2500 bolo na tie technické nástroje. Pracie prášky 500, 3700 osvetlenie, oprava iriska 3700, poplatky na OBZ, čo som teda sa nejak vysomárila, že to bolo nejak zrejme tomu Slovenskému futbalovému zväzu, 800 a chybajúce oplotenie 700. Zúčtované to však bolo tak, že hľadajme si, hej, boli priložené, bol zoznam výdavkov od 1 do 110, boli číslované a takže ja som teda podľa toho zoznamu musela si selektovať a pozerať v tom bločku úplne detailne, že či teda som ho teraz zaraďovala, som si takú tabulku robila, že či to je teda, či to ide k tým platbom rozhodcom výstroji, či to ide k pracím práškom, k osvetleniu alebo k čomu to ide. Zase o nič sa nejedná, zase to nie je dobre nastavené v zmluve, lebo malo by to byť tak zúčtované, že teda keď oni mali v zmluve napísané, alebo teda to, čo sa žiadalo a to im bolo schválené, tak keď na dopravu, tak mali dať
3500 a zúčtované. Zoznam, vločky, kto to prevzal. Ja si myslím, že tak by to malo byť. Nebolo to tak, hovorím, boli niektoré veci lepšie, ale nebolo to úplne komplet. Tuto som vám do tej tabulky číslo 1 napísala, jak to bolo zúčtované, lebo keď sú veci takto zúčtované, jak to dala táto telovýchovná, ten klub, čo zase nemá nič proti tomu, asi sa aktivujú, športujú, ja to všetko kvitujem, ale zase to bolo zúčtované. Keď som išla do detailov, že teda dobre, tak skúsim. Cestovné bolo žiadané 3500, v zmluve im bolo schválené 3500, ale keď som zrátala bločky za cestovné, bolo 4275. Jako, ja neviem, je to v poriadku? O toto sa jedná, že to nebolo zúčtované tak, že tak si mali strážiť, že máme 3500 len. A nebude nám to stačiť, lebo ešte, ja neviem, ideme na tréning tam, alebo ideme hrať tam. Tak teda, viete čo, tak neminieme z tohto, z technického vybavenia, alebo neminieme na oplotenie, lebo tam som nenašla žiadne. Tak prosím, požiadam úrad, aby nám tie peniaze prehodil na to. Lebo keď je v zmluve napísané, na čo to je, tak je to účelová dotácia. To je to isté, keď do štátu dostanete peniaze na školu, alebo na niečo, je to účelovo viazané, no tak na to sa majú minúť. Tak potom sa nebudú míňať na niečo iné. A to isté vidíte pri tých iných rozhodcom, čo som vedela, že teda asi to je im, tak som napočítala, tiež je tam rozdiel, zase mínus 100, lebo ja, nie, tam je mínus 1813, lebo im bolo, že im 2000 eur dajú, ale dali im len 186. Technické vybavenie bolo 2500, zúčtované 2712. Osvetlenie bolo 2000, ak teda tam som rátala, tuším, ozvučenie, čo zase, keby som išla do detailov, ozvučenie nie je osvetlenie, ale budíš, je to nejaká technika. Bolo, tak som to do toho započítala, ale hovorím, keď to není, keď to oni nezadefinujú, tak ja to podľa len toho bločku viem, že no tak asi to ide do tej skupiny. Poplatky, tam bolo 800, ale na poplatkoch minuli viacej, takže ja neviem, no. Takže tiež je to také, že to mi to nevidí, že je to veľmi zúčtované. Dala som, že teda môžu sa k tomu vyjadriť, môžu dať námietky. Zatiaľ som nič nedostala z obecného úradu. Takže to sú tieto dva subjekty a myslím si, že všetky ostatné budú obdobné. Ja by som bola rada, nechcem sa už v tom vrtadle po... lebo nechcem, nemá to ani význam, lebo už to nezmeníme, bolo to zúčtované. Ja som jedine touto kontrolou, pretože som dotácie tu nerobila, robila som ich v kútoch, alebo niekde inde, alebo na požiadanie to robím, lebo tieto dotácie sa sledujú aj z vonkajších kontrolných orgánov. Chcela som dosiahnuť, aby sa VZN-ko nastavilo lepšie, aby sa nastavila zmluva, ktorá sa bude s tými poberateľmi dotácie nastavila lepšie, aby aj to zúčtovanie bolo teda aj pre tých prijímateľov, teda tých žiadateľov také lepšie, aby teda nemal s tým aj obecný úrad, lebo verím, teda, že mala tam prebehnúť nejaká základná aj administratívna kontrola zo strany úradu, čo teda neprebehlo, ale keď takéto zúčtovanie aj dostane nejaká pracovníčka, tak to bude kontrolovať 3 dní, aby sa dopatrala k tomu, že či to, čo v zmluve im bolo dané, že či to tak aj minuli a v konečnom dôsledku, keď už im peniaze boli dané na účet a minuli, tak ako veľmi si nemôžu robiť. Neviem, keby to niekto druhý po mne kontroloval, či by nepovedal, že tie peniaze vrátiť, lebo toto zúčtovanie je veľmi také zvláštne. Ja teda na tom netrvám, ja verím, že teda naozaj tie aktivity sa tu robia, ale je to zúčtované veľmi, veľmi nešťastne, chcem povedať, že zle, lajdacky. Takže keby sa to s tým niečo urobilo, bola by som rada a potom by moja práca mala význam, ak sa s tým nič neurobí, ako nemusím ďalej dotáciami kontrolovať. Takže toľko. Za ďalšie ešte, čo mi napadlo, tiež nie je veľmi šťastné riešenie, že
sa platia tak, že teda obecný úrad pošle dotácie na účet tomu žiadateľovi, on tie peniaze vybere z účtu a potom ich kešom platí, hej. Lebo tam nie je kontrola, že či ten subjekt, ktorý ich obdrží, teda, že či ich tiež niekde do toho, čo mňa síce do toho nie je nič, ale mala by to byť tiež nejaký podnikateľský subjekt, alebo či sú potom len vyplatené tak niekomu, hej, lebo vlastne, keď ani ten vydavkový doklad nie je podpísaný, tak ako ja neviem, ja neviem povedať, že či to ozaj niekto zobral tie peniaze, lebo bloček a vydavkový doklad vypísať, ako vieme všetci, takže je to veľmi ťažko ako posúdiť. Dobre, skončila som s dotáciami, viac sa k tomu vyjadrovať nebudem. Ešte som robila kontrolu to na základe ešte toho vášho podnetu, keď ste boli ako občianka, ešte tam mám dve. Tu som bola milo prekvapená, lebo bolo zúčtované to, čo bolo narozpočtované, aj som to tu napísala. Jedna suma na tie pracovné prostriedky bola faktúra, tá bola uhradená, potom ešte taká drobná, to bolo 43 eur, to bolo z pokladne. Aby teda ste aj vyvedeli, naozaj ten obecný úrad má povinnosť či zo zákonníka práce, či z BOZP, hej, ktoré teda má. Teraz viem, že majú doklady u pracovníčky, čo im spracováva, lebo to je zase osobitná kapitola BOZP, hej. Musia sa tým teda riadiť pracovníci, čiže toto majú spracované, to sa každoročne musia sa pracovníci školiť. A tam aj vyplýva z tých zákonov, ja som ich tam citovala, že naozaj musia mať tie nielen ochrane, lebo to už je podľa toho stupňa nejakého ohrozenia, alebo v jakom prostredí sa pohybujú, tuto teda tie pracovné odevy majú na to nárok, majú to v takej internej smernice napísané, že veľkrat za rok majú. Majú tam personalistka vedia aj tú agendu, čo sa týka toho, že komu ich pridelujú, čiže tu som bola fakt akože milo prekvapená, majú to pekne urobené, hej, aj tú smernicu majú, čiže asi teda bude aj tými súľade, lebo na to BOZP sú zase špecializovaní ľudia, aj tí chodia na tú kontrolu, hej. Ja len teda v mysle tohto, ako to sa týka teda rozpočtovaných peňazí, takže tam to bolo ako dobre. No ale vy ste tam spomínali, že obec toho času evidovala 7 pracovníkov a ja keď som sa pýtala, tak toho času boli 4. A keď si 4 a také množstvo nakupovali, mne sa to zdávalo. Tam to je... Oni majú tam, áno, áno. Či to není lesta pre trvalý pracovný pomer? Ne. Aj dohoda o pracovnej činnosti. U nás bude zamestnaný niekto mesiac a my kúpime za svoje konterky napríklad? Áno, a potom ich musí vrátiť. Áno, to je tiež zase v zákone, že musí vrátiť. Myslím si, že áno. On. Takže dotácia na minulom zastupiteľstve sme tento bod vypustili, lebo sme žiadali, aby boli takéto správy správené pre všetky organizácie, ktoré pobierajú dotácie. Teraz som pripodol futbalový klub. V našom záujme je, aby tieto organizácie dotácie dostávali. Ako ste povedali, ide o to, aby, keď som povedal za všetkých poslancov alebo podobne, aby chceme v podstate iniciovať stretnutie vaše s týmito účtovníkmi alebo zástupcami týchto organizácií s účtovníčkou, aby tieto veci sa riešili tam, neviem, prečo to musel riešiť až takýmto spôsobom. To sa malo riešiť predtým,
s účtovníkami tých organizácií a s účtovníčkou obce. Lebo samotná žiadosť nebola v súlade s VZN, ktorá dáva obec. Takže tieto chyby boli v podstate väčšinou na strane obce. Takže žiadali niečo pri zúčtovaní, čo, alebo nežiadali to, čo mali žiadať. Obec. Tak preto sme chceli v podstate iniciovať stretnutie vaše s týmito organizáciami a s účtovníčkou, aby to bolo v podstate všetko v poriadku, aby ste vysvetlili všetky tieto veci a náležitosti, ktoré tam majú zachovať v týchto žiadostiach. Aby to bolo zosúvať aj s VZN-kom a aj vlastne so zákonom. Čiže aj kontroly, ja som to síce spojila, dala som tam niečo aj z tej žiadosti, lebo chcela som vám teda poukázať, že aj tá žiadosť, aj tá zmluva nie je dobre nastavená. A potom aj to zúčtovanie, jak menej tiež vyplýva z toho, jak to je nastavené. Čiže malo by to, keby to bolo lepšie nastavené, tak si myslím, že aj by si nebolo toľko roboty, aj by bolo každému jasné, čo má robiť, ako má robiť. Ekonomka by si nemala toľko roboty, hovorím, no ja tým som to napočítala a keď som zase videla ten ďalší tú asociáciu, tak som si hovorila, že to 22 dní môžem napočítavať, aby som tým doklady nejako zosumarizovala, dala do mňa. Lebo chyba bolo v podstate v úplnohrade na strane obce a učovničky. Lebo ona no, to, od mňa na strane organizácie to stavili a žiadali. Toho chyba, podstata je tá, aby veci vyšli, tu treba obecný úrad, aby vy ako zastupiteľstvo, alebo tam aj tí poberateľi rádnych dotácií, aby teda akceptovali nastavenie tých podmienok, aj keď sa im to možno veľmi nepáči, ale jednoducho samozpráve je tvrdší ten postup, alebo to vydokladovanie, ako napríklad v súkromnom sektore, hej, takže bohužiaľ, je to veľa administratív, je to byrokracie, je mi to samé niekedy na nervy, ale je to tak. No ja keď to mám kontrolovať, keď mám niekedy môže napísať aj to, že či to nie je zničím súľad, alebo to nie je zničím súľad. Ide o to. Už za finančnú komisiu my sme sa takisto, že by to ma prebehlo v tomto. Dohodli sme sa, že iniciujeme stretnutie jednak už tých účtovníkov, tých organizácií, vás na nejakú kontrolnú kartu, takisto aj predsedovia organizácií, my tam máme byť, aby sa ujednotilo a myslím si, že keď si je takto dopisujeme a vy to zhodnotíte bez nejakého vysvetlenia, tak to potom vyzerá na takýto elaborát 28 stranový, bolo by lepšie, keby to boli priamo pri tom a vysvetlili prípadne jednoduchšie, doložiť jednoduchšie. A takisto sú tam nejaké termíny, ktoré bolo treba dodržať, námietky a takisto písomný zoznam opatrení, keby sa dalo
ste hovorili, že záverečný účet bol schválený a dotácie v tom boli. To sú dve rozdielne veci. Auditor kontroluje záverečný účet a účtovníctvo a zaúčtovanie vašej dotácie na účet. Na účet. Ja kontrolujem podľa zákona, že či vy ste dodržali to, čo ste dostali v súlade so zmluvou, v súlade s VZN-kom, v súlade so zákonom. Čiže jej práca je účtovanie a vy ste mali tie peniaze aj schválené, aj ste ich zúčtovali, v globále ste ich zúčtovali, hej? Ja nemám nič proti tomu, že vy ste ich minuli. Len to zúčtovanie nebolo zase už presne podľa zákona o účtovníctve. Čiže auditorka nejde do toho, ona nebude pozerať, že jak dotácie. Ona si vyžiada, auditorka, moju správu. Ona si vyžiada. Ale tá správa nebola. Ona si len za ten rok, viete. A ja keď som pozerala aj dozadu, tie dotácie, každý rok to takto ste mali vyúčtované, hej. Čiže preto ja som sa teraz dala, čiže to nie je ani, že či pani starostka by mi povedala, lebo teraz zase podľa zákona 369 starosta môže, takisto jak vy, môžete požiadať o nejakú kontrolu, už aj starosta môže, čo teda je podľa mňa aj podľa vôbec kontrolorov ako kontraproduktívne, lebo môže sa to aj zneužiť, hej, lebo my vám predkladáme. Čiže tu, toto sú dve rozdielne veci, čiže dotácie v rozpočte boli a boli zúčtované a zaúčtované. Táto kapitola je správna. Nesprávna je tá, že tie dotácie máte zle to VZN-ko, vy neviete, ako zúčtovať, nedávate tie doklady komplet, není sú popodpisované, není tam všetko, čo si myslíme, že by malo byť. Chyba nastala, že je to na obci ekonomka pozerá, čo teda nechcela som tak nejako rozoberať. Ešte tu je ďalšia kontrola, 357, hovorí, že teda na obci sa robí základná kontrola. Keď sa peniaze dávajú von, tak sa majú pozrieť, či je to v súlade s rozpočtom, v súlade s nejakou zmluvou a neviem čím, neviem čím. A keď sa to zase zúčtováva, zase tam nastáva proces kontroly administratívnej. Tým, že teda asi aj tie dotácie tak boli a nebolo veľa času, nechcem, není tu pani ekonomka, tak nebudem sa za ňu vyjadrovať, ale teda zrejme na to nebolo dostatok času, čiže na tom, v tejto časti tá kontrola zlyhala. Čiže až ja vlastne, preto ja som tu, že ja som ešte ten posledná tá hráza, predtým, než by došlo NKU alebo správa finančnej kontroly, a keď ja sa na to pozriem objektívne, tak vidím, že takéto nedostatky. Čiže hovorím, je tu pochybenie na strane aj nastavenia VZN-ka, na strane nastavenia zmluvy, aj na toho zúčtovania. Čiže o toto sa jedná. Čiže tieto dve veci je vám aj zbytočné prijímať akékoľvek uznesenie, aj by bolo irrelevantné, lebo na toto nemáte ako obecné zastupiteľstvo oprávnenie, ale ako dobre, ale toto je vec, to, že bol záverečný účet, to je vec tej účtovničky a ja som došla na toto teraz, keď ona si pozrie tie správy, tak sa možno viacej zamerá, či aj čo sa týka zaúčtovania, niekde nie je chyba, alebo niekedy aj auditori povedia, že ja neviem aktualizovať VZN-ko, hej, povedia, lebo to zistia. To isté sa stalo v Kútoch, tam som tiež nerobila dotácie, až keď prišlo NKU a dali podnieť, že kontrolovanie urobí na budúce kontrolu dotácií, lebo chceli, a že dajte nové VZN-ko. Tak ja som na ďalší rok urobila kontrolu týchto dotácií a už bolo všetko v poriadku. Aj teda oni prekopali tie veci a urobili to. Čiže takýto je postup, hovorím, toto sú dve veci. Ona z účtovného hľadiska a ja skôr z toho, čo sa týka zákonného, z VZN-iek a zmluvy, ak máte nastavené. No to není zase úplne, pretože vy, keď ste aj občianske združenie, takisto sa riadite zákonom 431, hej. Máte buď vyrobíte účtovníctvo, alebo niekto vám robí účtovníctvo, takisto vám ten zákon má byť jasné, čiže
aj keď teda, aj keď to bolo jak nastavené, ja keby som to zúčtovovala, tak to zúčtujem tak, ako by to má. Som si myslela, že to podľa zákona 431 má, ale teda u nich to nebolo 100% nastavené, hej? Takže... Ja vám poviem teda za Ivana, teraz nejako poslanec. Ja keď zúčtovám dotácie z iných organizácií alebo teda z iných inštitúcií, ktoré od nás teda nám dotácie poskytujú, vždy dostanú od nás to, čo od nás žiadajú. Keď o mňa niekto žiada len občiansky preukaz, nebude mu predsa dávať rozhodný, ide o to, že keď som mala nastavené niečo z obce, čo mám dodať aj v žiadosti, aj vo vyúčtovaní a takto to odo mňa chceli, tak tak som im to dodala. Bohužiaľ, o tom toto je, že vy síce ste povedali, že všetká špina, alebo všetká tá zloba, čo vy ste tam napísali v tom... To nie je zloba, to je konštatovanie. Dobre, môžem poprosiť, toto teraz neporiešime. Vieme spraviť do ďalšieho zastupiteľstva VZN-ko obširnejšie, aby sme tomuto zabránili, aby sa nám toto nestávalo už. A na základe toho? To, že len si poviete, ale to VZN-ko také detailné, aby všetci vedeli, čo sa od nich požaduje, aby to následne zasielali a nebudeme mať takýto problém. Nie, na to bude to VZN-ko, ale tá zmluva by bola taká, aby to bolo všetkým jasné, aby sme tomuto predchádzali. Ďakujem.
zákone, okrem toho označenia, výška, účel, spôsob termínu, do ktorého sa došlo, toho použitia termín, spôsob zúčtovania, to tam nebolo spôsob zabezpečenia prezentácie, lebo všetko aj to, že to by sme mohli vedieť niečo, že kde sa čo sa. O správe to ani žiadna správa sa nepredkladala. A teraz vnímate za zemeteľovú účelné hospodárne, zároveň tu je. Tu som to dopísala. Ja keď robím kontrolu, čo sa týka tretích subjektov, hej, tak ja si môžem vyžiadať ako kontrolór len z obecného úradu, hej. Na to, aby som ja mohla ísť do iného subjektu, musím mať nejakú odporu zákonu. A to, buď by to muselo byť v zmluve, tak jak som sem napísala, že v prípade, aby ste vydatne nemuseli všetko posielať, alebo neviem čo, tak tu je. Prijímateľ sa zavezuje umožniť výkon kontroly a je povinný vykonávať, poskytovať maximálnu súčinnosť na požiadanie zamestnanca poskytovateľa a tiež na požiadanie hlavného kontrola obce nestaví. Ale potom zmluvenie je, čiže v tom prípade ja ako kontrolor sa na vás napriamo nemôžem, lebo by som obchádzal obecný úrad. Ja to môžem povedať obecnému úradu a ekonomka by vás mohla vyzvať, že áno, kontrolorka už vám tu píše, ešte rýchle si to dajte a kontrola znikne píše a priebené kontroly bol nedostatok odstránený. Áno, ale tým, že toto zmluve nie je, ja nemám relevantný zákon, od ktorého sa môžem opýtať, aby som ja mohla ísť do iného subjektu, musela by som mať súhlas od obce, že ja dávajú mi poverenie alebo neviem čo a vás potom osloviť, že áno, môžem prísť a pozrieť si mať tam, čo nás pošiel a pekrát zohľadiť a neviem čo, hej.
Je vypracovaná nejaká smernica z obce, nie, ktorá bude obsahovať, ktorá bude obsahovať, jak má vyzerať žiadosť, čo má byť tej zmluve, čo ako teda títo ľudia majú robiť. Nezabúdajte na jednu vec, ja som tiež robil 20 rokov funkcionára povedzme v klube. Ja neviem, či tam tí účtovníci sú profesionáli. To mi nie je jasné. Pani inžinierka, možno áno, asi áno, ale neviem, či v klube treba si niekto tak. No, to znamená, že oni to vôbec nemusia poznať všetky tieto veci. Ale keby mám smernicu dostať, jak má vyzerať žiadosť, čo má obsahovať zmluva, tak v tom momente sa toho budú držať. Ale ja som žiadnu smernicu nevidel v tom Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o výsledku kontrol, informatívna správa z kontroly poskytnutia a zúčtovania dotácií u vybraných subjektov. Dám vám hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Beriete na vedomie túto správu, pani kontrolórky, vy ju beriete na vedomie, áno. Takže ešte... Však tam je termín 30. To nie je voči správe. Dobre. Dala som hlasovať. Kto bol za? Dobre, ďakujem. A ešte aj... Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu z kontroly bežných výdavkov na pracovné odevy. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Dobre, ďakujem. A čo, ja všetci mali vyhnuté ruky. Zdržal sa? Prvej správy. Áno, jeden. Proti? Áno, hej. A druhá správa?
tam... Ďakujem. 5. februára sme začali robiť program odpadového hospodárstva. Tento musia urobiť obce, ktoré majú viac ako 1000 obyvateľov a ročná produkcia odpadov je nad 350 tón. Každá takáto obec musí mať spracovaný a predložený svoj program odpadového hospodárstva do 4 mesiacov od vydania programu kraja. Tento program odpadového hospodárstva sa musí dať na schválenie okresnému úradu odborov starostlivosti o životné prostredie, ktorý nám vydal dňa 7.8., ktorý napísal, že 7.8. bola doručená žiadosť obce Borský Svätý Jur o posúdenie programového dokumentu pre oblasť odpadového hospodárstva. Program odpadového hospodárstva obce Borský Svätý Jur na roky 2016 až 2020 v súlade s paragrafom 10 odstavec 4 zákona 79 z roku 2015 o odpadoch. Okresný úrad Senica, odbor starostlivosti o životné prostredie ako vecne a miestne príslušný orgán štátnej správy odpadového hospodárstva podľa paragrafu 5 odstavec 1 zákona číslo 525 z roku 2003 o štátnej správe starostlivosti o životné prostredie a paragrafu 3 odstavec 1 písmeno E zákona číslo 180 z roku 2013 o organizácii miestnej štátnej správy a podľa paragrafu 108 odstavec 1 písmeno D zákona o odpadoch posúdil programový dokument pre oblasť odpadového hospodárstva, program odpadového hospodárstva obce Borský Svätý Jur na roky 2016 až 2020 spracovateľa Gemini Group SRO Lamanské 18 Bratislava. V procese posúdenia úrad zistil, že predložený program odpadového hospodárstva obce Borský Svätý Jur je vypracovaný v súlade so zákonom o odpadoch a so záväznou časťou programu odpadového hospodárstva Trnavského kraja na roky 2016 až 2020, ktorá bola vyhlásená vyhláškou okresného úradu Trnava číslo 1 z roku 2018 zo dňa 30.11.2018 a uverejnená vo vestniku vlády Slovenskej republiky v čiastke 1 z roku 2019. Poslanci mali možnosť tento program odpadového hospodárstva si preštudovať. Myslím, že keď už je schválený okresným úradom, nejaké zásahy by neboli vhodné. Takže navrhujem prijať uznesenie, že obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje plán odpadového hospodárstva na roky 2016 až 2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ne, ten program i ste ho čítali, čiže tam on to má dve časti, ktoré v prvej sa posudzujú programy odpadového hospodárstva predchádzajúceho. Áno, hej. Má to 6 častí, hej. Ale však my sme to, čo teraz sme ho len prijali, takže ten program odpadového... Ale však, áno, je to nesúlad v zákone, ale ten program odpadového hospodárstva Trnavského samosprávneho kraja bol prijatý na rozhraní rokov 2018-19. Áno, takže je to tak. Áno, áno, presne, tak, čiže za... To bolo predtým. Ale teraz, v roku 2018, Trnavský samosprávny kraj vypracoval program odpadového hospodárstva. Áno, a na ten program odpadového hospodárstva v Úcky musíme nadväzovať. To sa bude hodnotiť až v ďalšom programovom období, čiže v roku 2021 až 2025. To sa bude hodnotiť. Tento program odpadového hospodárstva, to je dokument, nie. Nie, lebo tento program som vám prečítala, že s tým súhlasí okresný úrad, odbor sociálnych vecí. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Teraz
Pristúpime k doplneniu člena do sociálnej komisie. V sociálnej komisii do konca júna pracovala pani Mária Šimková, ktorá je toho času na materskej dovolenke. Odovzdávam slovo predsedničke sociálnej komisie, aby doplnila do svojej komisie novú členku. Dobre, ďakujem. Takže môžeme prijať uznesenie, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje člena do sociálnej komisie pani Martinu Sikorovú. Musí. Asi sa jej, ale pani predsednička sa jej pýtala takto, preto ju navrhuje, jasne. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Máme tu žiadosť o odkúpenie pozemku. Pán Lukáš Hušek požiadal o odkúpenie pozemku. Vo výmere 97,5 metra štvorcového napísal tu účel využitia osadenie schodov smerom k ulici z dôvodu terénneho prevýšenia predzahradka s parkovacím miestom. Pán Hušek pred časom požiadal o odkúpenie pozemku a obecné zastupiteľstvo predaj časti pozemku neschválilo. Teraz poprosím, aký máte názor na to, že keď sa jedná o predaj tohoto pozemku. Pretože pán Hušek v stavebnom povolení má uvedené, že viac na svoj pozemok bude mať zo súkromnej cesty. Predĺženie tejto cesty zhruba o 10 metrov by sa zhoršil vstup nákladných aut na túto súkromnú cestu. Ide o vytáčanie. Miesto určené pre zeleň by bolo tým pádom zmenšené. Ďalej, keďže by sa schválilo odpredaj tohto pozemku vo výmere 97 metrov, tak určite už ďalší traja, štyria záujemci by takisto chceli odkúpiť pozemok. Z neoficiálnych zdrojov mám vedomosť, že pán Hušek chce nehnuteľnosť aj tak predať. Ja by som tomu napovedal. Áno, nech sa páči. On dostal určite stavebné povolenie na pozemok, ktorý vlastní. A on tam uvádza, že chce tam spraviť schody na obecný pozemok. Nechápem, jak tam chce spraviť schody, keď on už má nejaký dom, ktorý má nejaký a on tam má nejaké schody už na vedmotel, proste nejaký produktom, ako tam chce ešte prídať nejaké schody do ulice na obecný pozemok, to je čistý nezmysel. To mňa, to je nejaká zastierka, ale proste chce tam parkovať auto, alebo niečo, ktorá sme to neschválili a neschválili sme to nielen jemu, ale neschválili sme to nikomu. Áno, hej, to je pravda. Ale chceme zakovať obecný pás na budúce siete alebo ďalšie veci, ktoré sa tam plánujú. Dobre, ďakujem. Mohla by som sa ja k tomu... Áno, nech sa páči. Dobrý deň. Ja som priateľka pána Lukáša Hruška, tým, že takisto budem obývať tento dom, ktorý je aktuálne písaný iba na ňo. Čo sa týka vašej poznámky, chcela by som sa k tomu len vyjadriť. Áno, my máme samozrejme na projektovaný nejaký chod. Bohužiaľ, alebo teda chvála Bohu, máme dom stavený na pozemku, že nám pri vchode cez vchodové dvere ostáva asi meter a pol, kde budeme mať samozrejme nejaký chodník, po prípade nejakú vstupnú bránku. My sme chceli túto časť o tých 4, po prípade 5 metrov ešte posunúť, to je vlastne to návrh alebo to žiadosť, ktorú sme dali, kvôli tomu, že náš pozemok alebo vstup do môjho domu bude približne o 4 až 5 metrov vyššie, ako je aktuálne obecná cesta, s tým, že tam vznikne to prevýšenie, ktoré my sme si chceli samozrejme zospadovať a upraviť. Aktuálne pred našim domom máme asi 3-metrové hakáče, o ktoré sa nikto nestará. Obec pravdepodobne si tam ani nechodí kosiť. Jediné teda za čo som vďačná je to, že nám ľudia odtiaľ odvážajú odpad a to je tak asi všetko. Dobre, ďakujeme. Má riešiť majiteľ toho pozemku, ktorý... Ja, akáže, ale na tom pozemku,
Je, vieš čo, ten váš dom je asi zrejme nešťastne osadený, vy ste si ho dali príliš do boku a teraz žiadate proste z toho titulu, že tam je nejaké prevýšenie. Ale vy, ja vám hovorím, že vy by ste mali vstupovať na pozemok z tej súkromnej cesty. Samozrejme, my nebudeme žiadať o odkúpenie daného pozemku, ak ten pozemok bude dostatočne upravený a náš dom bude z obecnej cesty aspoň vidieť a nebude tam 10 metrov súvislých hákačov. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo neschvaľuje zámer odpredať pozemok vo výmere 97,5 metra z parcely registra C číslo 14200 žiadateľovi Lukášovi Hušekovi bytom Sekule 131. Účel využitia pozemku osadenie schodov smerov k ulici z dôvodu terénneho prevýšenia predzahradka s parkovacím miestom. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Na pracovnej porade sme sa dohodli, že sa budeme uchádzať o dotáciu na výstavbu verejne prístupných elektrických nabíjacích staníc. Termín predloženia projektu je do 30.9. K podaniu potrebujeme aj uznesenie obecného zastupiteľstva, preto navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti o dotáciu v rámci schémy na podporu budovania infraštruktúry pre alternatívne palivá s projektovým názvom Výstavba nabíjacej stanice pre elektromobily v obci Borský Svätý Jur, ktorý vyhlásilo Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky. Projekt je realizovaný žiadateľom obec Borský Svätý Jur. Poprvé, zabezpečenie realizácie projektu bude v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po druhé, maximálna výška hodnoty projektu bude 5000 eur v zmysle maximálnej výšky dotácie uvedenej vo výzve. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške rozdielu celkových výdavkov projektu a poskytnutého nenávratného finančného prostriedku v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci v sume maximálne 250 eur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Čiže laicky povedané, obec to bude stať maximálne 250 eur? Áno, áno. A miesto, kde by to malo stať? Toto miesto sme vybrali tuto za kultúrnym domom, kde teda by mohli byť aj dve tieto miesta proste na nabíjanie súčasne dvoch aut. Áno, túto, lebo ono to niekde musíme umiestniť a tam je to aj ako monitorované. Máte nejaký iný nápad, že viete, lebo ťažko sa to niekde umiestniť, kde by to bolo pod dozorom? Na parkovisko? Keďže to sa väčšinou dáva na parkoviska, kde sa fakt dá s tým autom prísť. Nie, nie, to, že tam by nemali toto. Tam akože práve preto, čiže ide o to, že dobre, takže keď na parkovisku možno, keď to bude stojanová stanica, tak to bude jedno parkovacie miesto, keby to bolo akože na stenu to dáme, tak, ale tu ide o to, o vlastne o 380 voltov, že aby to tam bolo a tam je. Možno, no podľa toho, kde to bude umiestnené, jak ďaleko sa musí ťahať elektrina. Dobre, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Včera bolo v Senici v Dome kultúry slávnostné podujatie pri príležitosti oslav storočnice Červeného kríža na Slovensku pod názvou 100 rokov pomáhame. Bolo spojené s oceňovaním mnohonásobných darcov krvi. Vystupoval tu detský folklórny súbor Juránek a cymbalová muzika Juránečka. Na pracovnej porade 5.9. sa rozprávalo o vandalizme na cintoríne. Po preverení sme zistili, že nešlo o vandalizmus, ale nedobre urobené pomníky zo strany kamenárov a boli tu aj zložené staré pomníky, namiesto ktorých budú urobené nové.
Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Senici odvoláva časť zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiarov na lesných pozemkoch a v ich ochrannom pásme, čiže 50 metrov od hranice lesného pozemku, v územnom obvode okresu Senica dňom 9.9. od 8. hodiny. Dnes o 14. hodine bolo v Šaštine na mestskom úrade stretnutie mikroregiónu Šaštinskom za účelom prejednania možnosti výstavby regionálnej kompostárne. Toho času hľadáme vhodný pozemok. Kontrolný subjekt implementujúci náš schválený projekt s názvom Zlepšenie technického vybavenia odborných učební a školskej knižnice v základnej škole v obci Borský Svätý Jur si vás dovoluje informovať o nedodržaní lehoty na výkon druhej kontroly na zákazku s názvom BSJ 3 Zlepšenie technického vybavenia základnej školy s materskou školou Borský Svätý Jur zo strany sprostredkovateľského orgánu pre IROP Trnavského samosprávneho kraja, nedodržanie lehoty na výkon kontroly zo strany sprostredkovateľského orgánu je z dôvodu neúmernej administratívnej záťaže na úrovni sprostredkovateľského orgánu pre IROP Trnavského samosprávneho kraja, ktorá je spôsobená zvýšeným počtom administratívnych kontrol predkladanej a doručenej dokumentácie k verejným obstarávaniam vo všetkých jej fázach. Nový predpokladaný termín na vydanie návrhu správy je stanovený na 30.9. Pri nedodržaní predpokladaného nového termínu zo strany sprostredkovateľského orgánu budete opakovane informovaní a zo strany sprostredkovateľského orgánu pre IROP Trnavského samosprávneho kraja bude opäť stanovený nový termín na vydanie návrhu správy z kontroly. Z programu rozvoja vidieka sa chceme uchádzať o finančné prostriedky. Chceli sme obnoviť vežu kostola, ale zrejme nám vyjde obnova len vrchnej vežičky so škridlom a krížom, nakoľko tam sú značné finančné náklady na lešenie. Máme schválený aj projekt pre Más Záhorie po stopách histórie na Záhorie. Budú osadené 4 informačné tabule, bude vydaných pár brožúr a webová stránka. V mesiaci august v období dovoleniek sme personálne riešili sociálne služby. Riešili sme aj bezodkladné umiestnenie do zariadenia. Objednali sme opravu vchodových dverí na bytovke číslo 753, kde firma Esoplast opravu vykonala. Ďalej u firmy Esoplast sme objednali aj zasklenie dvoch okien na bytovom dome číslo 753, byt číslo B2, kde 16.8. boli rozbité dve okná. Vyúčtovali sme dotáciu na multifunkčné ihrisko, vyúčtovali sme dotáciu z Trnavského samosprávneho kraja na akciu Behiurským parkom. 14.8. sme v chatovej oblasti riešili suché stromy ohrozujúce chaty. 17.8. bol 10. ročník súťaže vo varení gulášu, kde sa prihlásilo 16 družstiev. 22.8. o 22. hodine a 12. minúte horel na cintoríne plastový kontajner o objeme 1100 litrov. 23. a 24.8. bol v chatovej oblasti rokový festival, na ktorý neprišiel očakávaný počet návštevníkov. Nezaznamenali sme žiadne sťažnosti. Bola nám doručená petícia. Moment. Nezaznamenali sme žiadne sťažnosti. Bola nám doručená petícia, kde bolo podpísaných 35 osôb, ktoré žiadali zákaz organizovania koncertov v chatovej oblasti. 25.8. boli na Huškoch chody. 1.9. resocializačné zariadenie na tom oslavovalo 23 rokov od založenia. Mesto Šaštín oslavovalo 18 rokov štatútu mesta a základná umelecká škola si prepožičala názov na ZUŠ Jany Kocianovej. 2.9. začal nový školský rok, do prvej triedy nastúpilo 17 žiakov. 5.9. sme v bytovom dome pri kultúrnom dome robili servis plynových kotlov. 11.9. sa konalo zasadnutie miestnej akčnej skupiny, kde sme odsúhlasili zmenu stanov ohľadne financovania.
Podali sme žiadosť na vybudovanie tribúny na futbalovom ihrisku do Slovenského futbalového zväzu. Robíme verejné obstarávanie v zmysle zákona o verejnom obstarávaní na dodávateľa elektriny, plynu a strávnych lístkov. 6.10. v nedeľu prvýkrát budeme organizovať chodecké preteky so slávnostným vyhodnotením. To je z mojej strany všetko. Týmto by som otvorila diskusiu. Nech sa páči. Áno, nech sa páči. Miestna akčná skupina, to je združenie 20 obcí a jedného mesta, ktoré má teda svoje pravidlá. Počet týchto, tejto skupiny nesmie, mesto nesmie prevyšovať viac jak 20 000 obyvateľov. Keď má viac jak 20 000 obyvateľov, tak není oprávnené žiadať finančné prostriedky. A z programu rozvoja vidieka táto miestna akčná skupina môže čerpať určité finančné prostriedky. Do tejto miestnej akčnej skupiny je to zloženie 49% samosprávy, potom je tam tretí sektor a, alebo aj súkromný sektor. Čiže 51% je tam iných, obyčajne je to buď tretí sektor alebo cirkev. Takže túto miestnu akčnú skupinu sme chceli už vytvoriť v roku 2008, ale akože proste na území Slovenska bolo pár miestnych akčných skupín vytvorené, bolo to veľmi zdlhavé, neskoro sa to všetko riešilo, tak až teraz na tretí krát sa nám podarilo zaregistrovať, dostali sme na chod tej miestnej akčnej skupiny aj nejaké finančné prostriedky, ktoré však pri zúčtovaní nám robia problémy, lebo sú zúčtovávané neskoro. Proste mali sme tam dvoch pracovníkov, z ktorých jedna proste musela odísť, pretože jej pol roka meškala výplata. Zo strany takýchto riadiacich orgánov je to veľmi neskoro uhrádzané, sú tieto žiadosti o platbu. Takže teraz existuje miestna akčná skupina Záhorie, kde teda sa vyhlasujú výzvy. Samozrejme, objem týchto finančných prostriedkov nie je veľký. Je to okolo 20 000 eur. Dobre, to chápeš. Vlastne tá miestna akčná skupina musí byť svojimi katastrami spojená. Cez hraničnú spoluprácu. Myslím, že to vyhlásil Žilinský kraj, ale je tam opravnený aj Trnavský kraj. Ja chcel opýtať, takisto tu sa chceli zapojiť do tej výzvy na stromy zelené. Áno, nie je to. Máme v rozpočte maximálne 5 000 eur. Budú sa realizovať vždycky, ich realizujeme buď skoro na jar, po zime, alebo po kosení. Áno, na jeseň. A čo máme z toho zbrojnicou? Ono mi prípada, že stojí? Tam sa dal vypracovať ten projekt na strechu, už je... už. Proste stali na tom prestrešení, na budúci týždeň idú dávať dolu krytinu, ktorá teda musela byť cez odborne spôsobilú osobu riešená a potom zase už nahodia strechu.
Už sa na tom pracuje. Jakože krovária tak. Áno, stihnú to v termíne. Áno, tam je termín do konca decembra. Áno. Uh-huh. No tá musela byť zúčtovaná, keď chceme teraz, akože teraz, áno, to je ten, hej, no. Pani Vlková? Ne, nehlasila. Dobre. Uh-huh. Nech sa páči, pán Horvát. Ja by som sa chcel opýtať pánom poslancom, že či sa už dohodli na IP kanalizácie, alebo či ešte čakajú na nejaké ďalšie informácie. Viete čo, pán Horvát, naposledy sme sedeli aj s Bratislavskou vodárenskou spoločnosťou, a 4.9. vlastne bolo aj nejaké výberové konanie na generálneho riaditeľa a tak. Pán inžinier Beňo, ktorý tu s nami sedel, nám poslal kontakt na dvoch pracovníkov. Ja som ich oslovila. Čiže teraz je tam nejaký pohyb na tej BVSK, ale títo pracovníci, jeden je odborník z oblasti kanalizácie a druhý je z oblasti prečisťovania tých odpadových vôd. Hovoril, že bolo by dobre, aby sme sa stretli. Keď to bude, akože poslancov okamžite budem informovať. Zatiaľ sme boli len v telefonickom styku, teda mailovom, ale na to nejak nereagovali, takže na základe telefonického hovoru slúbili, že proste v čo najkračom čase sa chcú stretnúť s poslancami. Ďakujem. Dobre. Má ešte niekto niečo do diskusie, prosím, lebo poslanci ešte po zasadnutí. Áno. Áno, kľudne príjmy výdavky sa dajú pripraviť. Kemp máme dohodnutý s vodárom, že by sa mal zatvárať až, akože voda odstaviť až na ďalší týždeň. Nech sa páči. Pani starostka, poslanci, spoluobčania. Tak som zrekol medzi vás, pretože na mojom jazdy odpovedá aj pani Rankovičová, že idem pozrieť vás, váš program, ako to chodí. Ja odpovedám tak. Nech sa páči, nech sa páči. Nechajte ma prehovoriť, dohovoriť asi tak. Rád by som sa vyjadril k katolíckej láske, kde žijeme, kde bývame a máme s tým svoje vlastné skúsenosti. Prepadne mi po obeslaný list, určite dať sťažnosť z našej strany, možno pokus o komunikáciu, kde pohár našej trpezlivosti doslova pretekol. To, čo sa tam deje roky v tej katolíckej láske, tak to bola posledná bodka, tzv. Rokový festival. Prišiel list, sťažnosť bola, bola spísaná malá petícia, tam je mŕte problém v tej katolíke. Vykrádačky Maxime napríklad, choré lesy, ľubu sa niekto zdravé, živé padajú na katy potom a vysúke a takéto všelijaké veci. Proste, keď sa pozrite, všade všelijaké problémy, so všetkým možným akože, hej. Samotný rokový festival totálne patrí asi do tejto oblasti, do tejto lokality. A vlastne samotný kemp napríklad, my zažívame celé leto kráva v tom kempe. Tam pôjde ľudia respiť zovne decka, požrať sa, robiť kráva, proste. Si to píšu, mám to návod, nebo si tam napíšu, my sa ideme spráskať. Tak to mám odfotie, môžem ukázať na kanálky, ale teraz čo to bol chcieť, keď nám poslali, akože, hej. Samotný kemp, keby tento štát fungoval, následuje zápovedu, pretože ja som to robil, malo som tam môj prelovec. To je v takom stave, že si sa hámil za to, keby to bol môj kemp napríklad. Tam nie je človek, ktorý by to dal poriadok tam na ten kemp. Deši to najmä, všetci to vieme. Pán Šelk, za vašu chatu sa nehambíte. Tam si riešte vaše problémy. Ja robím, čo môžem. Ja robím, čo môžem. A mám právo sa vyjadrovať. A to z toho chcem riešiť. Žijeme v demokratickom štáte. A vy ste všetci volení, čo to sedíte. Vy aj pani poslanci. Takže, naša trpezlivosť je ukončená s týmto všetkým, čo tam beží. Po všetkých stránkach. Tam je jeden prostá tabuľa, čo sa deje v obci Horský Svätý Rok. Toľký malý zúžitý to majú napríklad. Tam je dopravné značenie napríklad tak. Tam si každý videl, čo chce sa odbaviť. Odbaviť na plnej dvore. V lete kravál, v zime vytrádačky, suché borovice padajú nákladu.
Toto je to, čo sa tam deje. Toto je tá práva. Nie je žiadna stavba. Mŕte stážnosti. Vy ich stopíte tie stážnosti. Počúvajte ľudí. Chodíte z ľudí, čo vám povedia. Čo vám povedia. Ja by si tých ľudí chodím. Oni vám povedia, proste už strácajú chuť vám niečo hovoriť, písať. Každý takto musí. Takto funguje štát. A toto je vzorka toho štátu. Toto je to Slovensko, čo to všetko je. Takže prišlo je list, pokus o komunikáciu, pretože jedný človek, ktorý mi odpíše pani Hrnkovičová, môže mať iný názor, pán mu odpíše, možno pán Holúbek. Iný nie, proste, majú to v každú. Na čo budú odpísovať, hej? Sú volení, majú to svoj biograf, nemusíme písať, akože, hej? Nech sa pán čas sťažuje, hej? Nech sa sťažuje. Aj pán Balaš, ktorý dostal PDF-ko tej sťažnosti alebo listu, má to tam, má to u seba, o čom to všetko bolo. Takže ja by som sa hľadil takú prevádzku a to lokalitu do KEM, pretože zo základu do KEM na rezervácie, druhý stupeň ochrany, tam, keď tam je čurves, sú tam boci, aby bralce, niekto prestáť a tak, to by si vám ľudia vážiť, tak mali by sa modliť, relaxovať a meditovať v tej lokalite a správať sa ako hostia. My tam žijeme, my ľudia, ktorí tam žijeme, platíme, daníme, zrealizujeme si to a ja robím, čo môžem. A chcete tie fotografie, ako som dneska bola obec, pre vás som to, pre váš imič to robím. A my si mohli ukázať, že táto bude spravená. Ja mám maturitu, vy dve svetové reči, tú knižnicu, kde som ja robil, tak spolstí ma tam zastavili, ja budem malovať a spierať opaky v Polskej svetovej nápadky. Nemám s tým problém a mám právo sa vyjadrovať. Je to moje právo demokratické, ktoré si využívam. Takže to nemávajte rukou, nemávajte rukou. Chodte robiť. Čo? Chodte robiť. Robím na vás. Prevažte nič. Takže toľko tejto kratovkej sťažnosť prišla a hovorím, to bola posledná kvapka, pretože vy beriete kemp, to je na hambu ten kemp, to je na hambu. Ja by som sa to hambil za to všetko, vy sa nehambíte za to všetko, lebo toto všetko je vaša vizitka. Pani Hrnkovičová ani nevedela, v akom stave ten kemp. Povedzte, ako vy stavíte ten kemp. Na vás to zopakujte, čo dnes ste napísali do veru. Povedzte to na vás. Že to je hnus. Počujete? Je to hnus. A pani starostka, stačilo, pretože ja si postiho ide o tom tie peniaze, čo štátu dostať, nemám s tým problém, mám to nafotené a ja svoju činnosť mám ako reportér v médiách zaznamenom, na internete, v knihe, aj vo vašej knihe Polský svätý Jur, aj tam svoje fotografie, takže také hlášky, že nájdete si robotu, z toho prestáte s tým, keby som ja býval na ulici a spal s tam, je to stále moja vec, takže stačilo, neriešte môj život. A moja chata je parádne, milujem tú budu, milujem Indiu a milujem moju chatu. Takže môj život ešte je moja vec. Dobre, pán Šelc, ja vám odpoviem na vašu sťažnosť, máme 30 dní zo zákona. Tak prečo tu vykričujete? Áno. Prvé, čo napíši v súde, vykričujúca, to povedem napíše, my máme ten papier zo životného. My nie. No, usporiadateľ nie. Mal papier zo štátnej ochrany prírody. Tam ten koncert, to bolo technicky veľmi dobre spravené, ale tá účasť bola mizerná. A toto všetko finančne vypli, aký sa tie peniaze na to všetko zobral, to ma zaujímalo. Aký tu bol to účasť? Takže toľko o tom. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Toto je jedna vec, ešte mám druhú vec. Dám? Prosím? Dobre, ja sa. Pán Holubík, ja sa vyjadrujem, ako viem, ako môžem sa umovať z jednou štým, veľmi to tak, neviem show, ale má to tu správne. Ďalšia vec, tam, kde ja bývam, alebo kde je rodinný dom, za čo ja sa mám hanbiť, alebo sa mám hanbiť za svojho otca, ktorý tu robil 40 rokov lekára a mnohem zachránila krvi, že ja sa mám za to všetko hanbiť, za tú chatu, ktorú postavil môj otec, ktorý šals, alebo za ten dom. Takže teraz Polský svätý Jur, 679, kde mám rodinný dom, ktorý je v procese predaja. Ten dom, videli ste to? Ako to vyzerá predtým? Tam sú inžinierské siete natáhané, lampáše sú tam, obec si nevie ani tie bodliaky pokosy, ani tie hakače, ktoré sú tam. Myslím si, že majiteľ toho pozemku, zkrátka toho pozemku a to je tam úplne, to je strašná hamba, to je tam strašná hamba. Pani Hrnkovičová to videla, na posledný bod, jediný človek, ktorý som to komunikol, jediný z týchto vás. Takže toto je jedna vec, neviem, či sa vám nie niečo stále, ale nebude stále, pretože vy ste vedeli, do čo ste išli, tam by sa nedieli, smetli skát, tam sa kopal piesok, sypali sa tam byliny, border sa tam narážal, ale to štát stále takto funguje. Ja som tam to detstvo videl, teraz ponúkate, že stavili práce, neviem, či sa nebude stávať. Rok sa tam nič nedieje a teraz pani Opatovská, ktorá chcela kúpiť náš dom, neúspela u brata, lebo brat ju neprijal, tak chce vedľa nás vyrúbať krásny lesík Arátový, pretože
architekta, ktorá nepristáva nikde, nie je v tých kráľoch, je tam nikto, čo sú tu tie dva, ona vyjú les a vedľa mňa si je tam stávať, alebo vedľa nás. Ja som x mŕte mailov písal sem, nikto mi neodpísal, nikto. Pani Hrotečenina, ktorá odpísa to nejaké veci, a nikto mi nenapísal, či sa to tam bude rúbať, čo sa tam bude robiť, pretože aj keď som dotknutá osoba, každý vás má v páži v tomto štáte. Takže toľko tieto veci. Ľudia majú plné zuby tohto systému, ktorý to beží v tomto štáte. Ďakujem. Pán Šo, čo sa týka toho lesíka, takže každý lesík sa musí aj čistiť. Je to súkromný pozemok pani Opatovskej. My sme s ňou komunikovali, ako má postupovať. Takže bohužiaľ tam nezabránite tomu, keď sa tam bude stavať, tak ona tam stavať bude. Pani starostka, tento štát tak hlúbo funguje, lebo vy hodíš, tam je lúka, tam je, bože, tam je 50-ročný les. Ešte niečo k tým lesom, ja som sa k tomu vyjadroval. Žijeme v situácii, kde máme divoké počasie, máme výchvice, holúčaj, sú takú názor. Čo nebolo, keď sme boli detská? Lesy zomierajú, stále vidím kamiony, dobrého dreva, odtiaľto pláže, my ideme rúbať poslednú zelenú, ktorú tu máme, aby sa tam bude nejaký barák mal postaviť. Takže tento štát, ktorý tak funguje, že to padne na úplne mnoho dňa, keď sa ľudia nezhodnúte, definitívne. Toľko. Možno štát možno štát nerobí tak, jak sa má, ale verte, pán Šelc, že teraz u drobných vlastníkov štát s nimi neuzatvára nájomné zmluvy. Snažíme sa to aj obec, aj keď vlastne to nemáme v kompetencii, nejako riešiť. Že sú stromy napadnuté, že sú choré, to proste to neovplyvníme. Preto máme svojho lesného hospodára a budeme obecné lesy riešiť. Nemôžeme za... Unavení z tohoto, že... Dobre, pán Šelc, keď sú unavení... Dlho som sa vrátil, ale už to nejde. Dobre. Pán Šot, mám na vás jednu odpoveď. Viete, prečo s vami komunikuje iba Marta? On si myslím, že som uletený, že som blázen, že píšem nezmysly, že to prehľadá. Posaďte sa. Posaďte sa. Máme 5 minút. Áno. Marta s vami komunikuje preto, že všetci, tak ako sme tu, všetci dostávame vaše e-maily. Všetci. Všetci ich pozorne čítame. Všetci. A je zbytočné, aby vám odpisovalo 8 poslancov. Stačí, ak odpíše jeden za všetky. Je tak? Výborné, som rád. Akceptujete toto, že prečo s vami komunikuje iba Marta? Akceptujete to? Nie je to ťažké. Nie je, posaďte sa, nechajte ma dohovoriť, prosím. Nechajte ma dohovoriť. Mali ste svojich 5 minút? Mali. Ja, 15 minút. Výborné, tu u nás vám to stačí 5. Stačí 5 minút. Ticho. Hovorím ja. Výborné. Prečo s vami komunikuje Marta, ste pochopil? Komunikuje za vás všetkých. Výborné, tak sme sa... pohli. Čímž ignorancia zo strany obce a obecného zastupiteľstva nepripadá do úvahy. Bod číslo 2. Hodnotenie rozhodnutí úradov, ako je, dajme tomu, aj ochranári. Nechajte, prosím, na nich. Nie ste dostatočná kapacita na to, aby ste dokázali hodnotiť rozhodnutia. Posaďte sa a buďte ticho. Posaďte sa a buďte ticho. Posaďte sa a buďte ticho. Nechajte ma dohovoriť. Nechajte ma dohovoriť. Vy ste mali svojich 5 minút, dajte mne mojich 5. Bez toho, aby ste ma prerušovali. Hodnotenie akcie koncert. Áno, povolili sme to na základe rozhodnutia ochranárov. Prvé, čo bolo, keď sem prišli s tým koncertom, čo na to povedia ochranári. Ochranári to odsúhlasili. Prečo my by sme im v tom bránili? A aj vás, keď ste ochranár, keď ste, nechajte ma dohovoriť, keď ste ochranár. To nie je jediný rokový koncert, ktorý bohľa sa leto, to nie je o jednej veci. Výborné. Dobre, a bez toho, aby sme poslanci rozhodovali. A
Dušan, bez toho, aby sme o tom my rozhodovali, že? Bez toho, aby sme o tom my rozhodovali. Dušan, prosím ťa, už to stráca úroveň. My máme ešte svoje rokovanie. Ja ti ďakujem za snahu doriešiť túto debatu, ale ďakujem všetkým poslancom za účasť. Áno, nech sa páči. Takýmito kartónmi z našej obce, pri vývoze odpadu. S takýmito kartónmi dávajú to aj do modrých sáčkov všetko. Ďalšie, vykladá sa to, hej, a to nie je len z našej obce. Čiže, jaký je rozdiel medzi tým kartónom, ktorý je na zbernom dvore, a musí ho vynášať váš muž až do Senice za 700, 800 aj 900 eur z obecných prostriedkov. To by ma zaujímalo. Keď som bol v deň spelu v Sekulách, z obecného svetiska, alebo ako som to nazval, dvora, všetko pekne vyniesli, postavili pred dvere, smeťari to naložili. Pýtam sa, aký je rozdiel medzi kartónom, kartónom a kartónom a v čom to tkvie, že z dvora sa musí za drahé peniaze vynášať kartón, pritom smeťari sú tu a jak ste mohla vidieť, pred domom tých kartónov je tam neurekom, môžem to ešte poposielať potom, že prečo sa to musí riešiť tak? Je zlá zmluva s odvozom smeti, alebo prečo? No viete čo, čo sa týka tých kartónov, že ľudia majú tam odpad v kartónoch, také. Proste to je neznalosť týchto ľudí a že to takto vykladajú, nemalo by sa to tak robiť. Kartóny, ktoré sú na zbernom dvore, dávame do zberných surovín do Senice. Za ten kartón nedostávame nič, ale musíme ho tam odviesť, pretože by sme boli s tým kartónom zapratení. Čo sa týka obce Sekule, tí dávajú kartóny do komunálneho odpadu. Takže čo je lepšie? Takže my to aspoň odvážame, ako kartón. Je pravda, že do štatistického výkazu máme kila, oni to majú v komunálnom odpade. Ono ich to dobehne, pretože komunálny odpad nie, sa nedá... Nie, odbáčate od témy, mňa sa... Nie, neodbáčam od témy. Prečo sa nedá ten náš kartón vyložiť pred zberný dvor, tak jak to robia v iných obciach a vyvezie sa to za tie peniaze, ktoré obec platí za odvoz. Ale však to vám hovorím, že sa to nesmie, ten kartón sa má dávať... Keď ide kontajner na zber papiera ten týždeň, ten mesiac sa to nedá vyviesť z toho kontajneru, mi to vysvetlite, prosím vás. Je to taký istý odpad, lebo tí ľudia ho tam majú pred bytovkou, tie fotky tam sú. Áno, sú, nemali by to tak robiť, s kartón by nemalo by to... Dajte na internetovú stránku, ja majú v Sekulo, a tam ďalšia vec je potom s tými pneumatikami, to som chcel za týmto papierom. Nech to roztrhajú, dajú to do tých modrých priec a vyložia pred dvere. Prečo sa to musí nosiť na zberný dvor a zbytočne tisíce sú to, neviem, či si niekto z poslancov alebo niekto pozrie, to sú tisíce, čo sa vynáša ten papier do Senice. Na čo je to dobre? Keď to potrhám, dám to do sáčku, vyložím to pred dom, áno, ja nemám veľa kartónov, ja aj takto to robím. Ale to je v malom množstve, sa môže dať do sáčkov, v malom množstve. Inak proste je to komodita, ktorá sa zbiera. Je to lepenka, ktorá má svoje číslo. Čiže preto... Však oni ten papier aj tak vytriedia tých zbierných surovín, ako sa to zbiera všeobecne. Ten papier je proste papier. Malo by to byť, ale keby nám to brali, takže proste vyvážame to tam, kde ten kartón zoberú. Zoberú ho iba zadarmo. Zoberú, ale však obec to stojí 800, 900, koľkokrát viac eur. A my platíme za tony, alebo v tej rámcovej zmluve sú predplatení a oni to teraz akože...
To patrí do separovaného zberu. Ale keď prídu pre vás na papier, príde FCC s konzajnerom na papier za to, tak oni môžu zobrať na mestského zberného dvora? Ne, nezoberú, proste oni nezoberú, oni berú len od občanov. Keď chceme, aby nám niečo zobrali zo zberného dvora, tak proste musíme ich uplácať. Nič sa nedá robiť. Ale to je veľa kartónu, tí ľudia majú proste veľa kartónu tam odkladajú, tak to nevozíme každý týždeň, vozí sa to možno v trojmesačných intervaloch. Aj častejšie. No podľa toho, koľko ho je. Ale čo sa má potom viac oplatiť, či dať toľko za odvoz do Senice, alebo tej asi to priplatiť a nech to zoberú, oni možno to zamenie sa zoberú, keď už budú, že im to dá z toho zberného dvora, čo tam máme, a im to priplatíme, lebo keď máme zakúpené platiť tých 700-900 eur. Ale ten kart by ho museli tí pracovníci trhať na malé kúsky, však to je... No, a do komunálu ho nemôžete dávať. Do komunálu sa nemôže dávať. Kartón. Čak, ale aký rozdiel ten kartón z tých domácností príde na ten zberný dvor aj tak? Furt je to len ten kartón z tých domácností. Tým, že ho vynesem z baraku, sa mu zmení štruktúra? Alebo čo sa tam stalo? Neviem, pán Holubek, máte prístup na internet, že či sa dá zobraziť cekúnska stránka? Pre nás, aby sme na tom kontajne vyšetrili, aby sme mali svoje do tej Senice posielať, že keď dojdu zbierať papier, že nech to potom zoberú. Nezoberú ho, lebo by musel byť navrečovaný. Ale oficiálne, keď to dávajú niektorí komunálni, to sa to zoberú, tak ako by to môžeme... No je toho veľa. Je toho veľa. To je, že môžeme ušetriť. Určite, že ho dožené. Dá sa poprosiť pána Holubka, keby sa dalo, neviem, či to pôjde v sekulách. Áno, ľudia, vozia do zberného dvora. Ale do navrecovaný ani papier nemôžu, oni nám to nezoberie tá spoločnosť. Proste zo zberného dvora. Nech to nenosia rámor, nech si to dajú pred to. Ale povedz to tu ľuďom. Ľuďom. Ja ale kartón sa povinný... V sekulom sa aspoň snažia, som zvedavý tie pneumatiky z toho dvora, kto bude zase likvidovať a za jaké peniaze. V sekule je pekne, ja som si to aj odbehol, tam majú vycapené. Keď si to občan odnese sám, sú tri miesta plná v blízkosti, keď vy dojdete, donesete gumy, bezplatne vám ich zoberú. U nás sa vytvára nebezpečná skládka na tom zbernom dvore a za ťažké tisíce sa to bude musieť potom likvidovať z obecných peňazí. Predpokladám, že jak vždycky manipulačné, nákladačné, obezečné, krátofil, ne? Pán není konflikt záujmov, pani kontrolórka? Priama zákazka mužových. A teraz sa pýtam, keď to vedia sekule urobiť, si kúknete na tú ich stránku, majú tam pekný zelený plakát vypísané, môžete ísť, sú tu blízko, sú tri miesta, keď si to občan odnese, nič ho tu nestojí, zadarmo mu to zoberú, tri miesta sú. A nebude sa tam vytvárať skládka, na ktorú pôjdu ťažké tisíce. Minulá spoločka som tu nebol, z tej strany niekto tu vypráva o odpadu. Skládka alebo niečo. Neviem, z tej strany, lebo som to mal nespoznať z dosu. Tu sa furt drázi tendencia, vytvorím tóny odpadu, odnesem to na zberný dvorovec a všetci občania, sa mi na to poskladajú, aby som sa toho zbavil. To sa mi nehodí takýto systém. Aj vy ste tuším hovorili, že s tými skládkami, že likvidovať alebo častejšie otvárať zberný dvor alebo čo. To situáciu nevyšetruje zberné skládky. To nevyrieši situáciu častejšie otvárať zberný dvor, podľa môjho názoru, môžem mať taký názor. Ale tú osvetu, čo robia, treba teda aj v sekulo. A hovorí tým ľuďom, potrhaj to, daj to, nebude to vôbec stať peniaze, môžete si to dať na majáne, sa to na niečo, veď to si zrátajte, koľko vedete za tým kartom, za tieto vývoz, buriny, peniazy. Ale v sekulovke to vedia robiť, dávajú to na strach. Takisto ma zaujíma výsledok tej správy pohodné hmoty. Nikde som sa spred dvoch či troch mesiacov, nikde som sa nedopatral žiadny výsledkom. Prečo to tajíte? Nemôže sa to dať na mestskú stránku? Čerpanie pohodných hmot a tieto veci? Ak bude správa hotová, tak ju poslanci... Už musela byť vtedy hotová, však to bolo zaujímavé. Ale áno, určite, vy mi tu presvedčíte, že ešte bola hotová. Neviem o tom. Pani kontrolórka hovorila, že to ešte musíme nejako učesať, ale výsledok je hotový. Ale ešte to nemohol.
Ale minule si to mala takto predložiť poslancom. To bolo pred dvomi mesiaci. Nič som sa k tomu nedopadal, lebo rapidne klesol, akože prestalo sa jazyť, kosiť alebo niečo. Lebo rapidne ubudlo faktúr za benzín. Alebo na vločky ste prešli, alebo ako teraz. Že teda nedáme to na faktúru. Ale prosím vás, nerobte tu z toho paniku a nestrašte tu ľudí. Ale dajte pokoj. Ja som prvý, kto hovorí, že není pokosené, dá stredomom len dvojmetrové búry. A vy ste povinni si kosiť pred svojim domom. Ja si mám... Áno, vy si máte kosiť. Na základe zákona 369. Obecný majetok. Ale vy ste občan a vy tam bývate. Takže svoje okolie. Na tým dane, z centra obce vykosíte, na hlavnej ulici vykosíte a na vedľajšie ulice kašlete. Kosia teraz vedľajšie ulice. Selektujete ľudí podľa ulic, v centre je vykosené. Ale prosím vás, vaše invektívy, to je nedôstojné. Nie, áno, ste sám, doteraz by nikto nepovedal. Každý doteraz... Konečne sa ľudia začínajú zaujímať a prikážajú a predkladajú. Ale áno, jasne. Ryba smrdí od hlavy, kráľ je nahý. Čo to znamená? Vaše slova sa ma dotkli o tom, že sa mám kamiť za našu kartu, ktorú postavil doktor Šelf. Tu je na fotografii naša rodina karta, dávam to hovať. Na základe, aby to bolo legálne, nech sa páči, pán môžete začať. Za toto sa vrejme mám, čo som akože kartu nanoval, pozrite sa na to. Tak to bylo, za toto som mám mám. Počúta, ja by som to chcela spýtať, keď už tu bolo teda reč o tom posledí, nakoľko nám nebolo súhlasené odkúmenie toho obecného pozemku pred našim domom. Sú tam tie kontrolové hákače, ako som spomínala, a už zasahujú aj do nášho súkromného pozemku. Tiež si to máme dať do poriadku my, alebo existuje nejaká oficiálna žiadosť, ktorom si máme podať na obecný úrad, aby si teda tento pozemok dal nejak do poriadku? Tie hákače sú na obecnom pozemku. Budeme to riešiť v čase vegetačného kľudu. Budete to riešiť, alebo... V čase vegetačného kľudu. Ja som rok dával sťažnosť, až by začali korovice padať na chatu, potom sa ľudia zobudili. Až nás to začalo zabíjať, naše primity a nás. Takto funguje takto horský svet, ďaleko od svetlosti. Takto funguje ten štát. A ešte keď ste hovorili aj tým novinárom, že mám si kosiť pred domom. A prečo si nemáte aj tých ďakujem obyčetov? Toto mi vysvetlíte, prečo ja som občan druhej kategórie. Ale niektorí si kosia. Ale kosia sú občania, ktorí si pokosia, nebojte sa. Sú. Dobre. 90% kosí obec. A prečo oni nemusia a ja si musím? No, a kosi asi. Dobre, ďakujem všetkým za účasť. Poprosím, Alo, nech sa páči. Jaký má časový limit obec odpoveda na nejakú žiadosť občanov? Je tam nejaký limit daný, alebo je to individuálne? Nie, to, čo sa týka... Áno, odpredajú pozemku, tak tá sa bude riešiť v rámci čo sa týka tvojej žiadosti. Ale nebudeme ti dávať, keď... Tak toto, čo hovoríš teraz, tak mi to dá aspoň písomne, že neviem, na čom som, však toto je, tady boli žiadosti o mnoho neskôr, a teda majú aspoň nejakú odpoveď. Aj nie je odpoveď, zo strany obce. Dobre, ďakujem. Dobre, takže poslancov poprosím, aby tu ešte chvíľu zostali na pracovnú poradu. Občanom ďakujeme za účasť. Prajem všetkým peknú dobrú noc.